Nazdar, nazdar. Pozdravuje vás opäť Jaro so svojím amatérským kanálom Východňa baví stolovky. Dneska som vám sľúbil ďalšiu digitálnu verziu jednej hry a bude to hra Concordia. Keď som sa pozeral naposledy na Board Game Geek, tak mala hodnotenie 8,1, čo je celkom fajn. Ja viem, že tie rôzne hodnotenia na Board Game Geekoch, tak to je téma sama o sebe, ale tá hra je celkom úspešná. Zatiaľ, no a pred časom vyšla aj digitálna verzia tejto hry, tak ja som si ju zaobstaral a vyskúšal. Prečo? Pretože po Concordii som už poškuľoval, už iba kvôli tomu, že potom neskôr vyšla, neviem presne ako sa to volá, myslím, že Concordia Solitaria, to znamená solový modus pre túto hru, tak ma to samozrejme ako solo hráča veľmi zaujímalo. No a videl som, že na Steam je táto hra, tak som si ju kúpil, neváha, pretože ja veľa hry a väčšinu hier kupujem tak, že digitálne si ich vyskúšam a potom sa rozhodnem, či si ich kúpim aj na stôl. No a ako dopadla táto hra, uvidíte opäť za chvíľočku vo videjku. Chcem len upozorniť jednu vec. Pravidlá v tomto videjku nevysvetľujem vôbec. Vychádzam z toho, že danú hru aspoň ako tak poznáte, alebo ak nie, tak ja vám vlastne v tomto danom videjku tú hru predstavím a myslím, že potom budete vedieť, či vôbec táto hra je pre vás alebo nie. Takže pravidlá nebudem vôbec vysvetľovať a opäť, ako to bolo v tej hre Role Player, vám neukážem celú hru, ukážem vám jeden ťah a potom tú aplikáciu, ja vám proste chcem tú apku predstaviť. Cieľom je, aby ste sa vy vedeli rozhodnúť, či za A táto hra je pre vás a za B, či vôbec je digitálna verzia tejto hry pre vás. Takže to na začiatok ako upozornenie a nebudem okolo toho ďalej veľa rozprávať. Poďme sa rovno do toho pustiť. Hru máme prichystanú. Ako sa k tomu dostaneme, alebo ako vytvárame, tak to vám ukážem potom pri ukázaní apky, čiže hráme mapu Korzika, je odporúčaná pre 2 až 3 hráčov, ja som zelený človek a hrám proti Agrippine, žltému AI Easy, pretože ja túto hru nehrám dobre. No, začína náš súper, on už robil nejakú akciu, čiže ja vám ešte poviem, že zhruba ako alebo čo môžete vidieť na danej ploche, mapu si zmenšíme, no a potom zahrám asi, to robím tak, že zahrám celú svoju ruku a potom sa pustím do hodnotenia aplikácie a vlastne čo daná apka robí. Takže v hornom ľavom rohu máme také menu, tu na je vlastne prehľad hráčov, vidíme, že Agrippina je žltá, mala akciu Mercatora, musí to tak byť. My sme zelení, máme tu, že koľko domčekov postavených máme z možných 15, aký máme pohyb, takisto koľko kariet máme na ruke, kto má toho prefekta, myslím, že prefekt sa to volá, áno, prefektus Magnus, aké máme suroviny, koľko osadníkov v zálohe, teda lodiek a tých kolonizátorov, tak sa volajú morskí a pevninskí kolonizátori, no a koľko peňazí. To isté v takom malom zhmotnení aj u nich. No a ja som si nastavil hru, že chcem vidieť live score. Obaj máme 7 bodov. Ak si ťuknem na túto zelenú vetvičku, tak tá nám ukazuje, za čo vlastne mám tých 7 bodov. Ak si podržím myšku nad nejakým tým bohom, napríklad nad Jupiterom, tak on nám aj povie alebo nám rozpíše, že za čo máme vlastne body za tohto boha. V tomto stĺpčeku ukazuje, koľko kariet k danému bohovi máme a koľko k tomu príslušajúcich vlastne tých bonusov a aj bodov. No ak si ťuknem na tieto presýpacie hodiny a lupu, to nám ukáže, čo spravil. To je vlastne game log. Ukazuje nám, že čo sme my aj náš super robili, čo je niekedy veľmi praktické si proste pozrieť, že čo urobil, lebo niekedy sú tie akcie trošičku rýchle. Toto je celkový prehľad danej mapy, kto má toho prefekta Maxima, koľko je tých provincií neaktívnych, potom tu je nejaké špeciálne pravidlo mapy, no a vlastne čo nám dané provincie, v ktorých máme, ukazuje nám teda počet provincií od 1 po 8, aký bonus za nich máme, plus kto má v nich postavený domček, no a tie provincie potom ešte tak trošičku dopodrobnejšia rozdelené
každá má nejaké mesta a tak ďalej. Veľmi prehľadné, veľmi pekné, pomáha to. No a to posledné tlačítko tuna má také dve možnosti. No a tá prvá, ak si na ňu ťukneme, tak vidíte, že zmizli tie síte farby na tej mape. Ak to opäť ťuknem, tak zrazu je to opäť také farebnejšie. Takže každý si to môže nastaviť tak, ako mu to vyhovuje. Ja mám rád, že je to také farebné. No a ten druhý riadok je, že ak na to ťuknem, tak vidíte, že zmizlo spod tých miest ich cena na postavenie budovy. To je asi pre nejakých odborníkov, ktorí to vedia na spamäť, ja to mám stále zapnuté. No v strede sú vlastne naše karty. No a ak počas hry kúpite vlastne viacej karty z rovnakého typu, ako napríklad by bol to diplomat, tak oni sa tak budú stekovať. Vidno to pri tomto prefektovi, keď si pozriete, všimnite si, tak je tam tá druhá karta, trošičku je to vidieť, že je tam viacej v tom balíku tých prefektov. No a v strede sú, ako som už to spomínal, naše zdroje, koľko máme peniazy, aké suroviny máme a koľko kolonistov ešte môžeme a akého typu dostať do hry. No a presuňme sa do pravého dolného rohu. To je vlastne to veľké tlačítko, hovorí čo vlastne máme spraviť, to znamená teraz musíme hrať kartu, ak za jednu kartu zahráme, tak tam nám ukazuje, čo s ňou môžeme robiť. No a toto je, to je tlačítko spätného ťahu, čiže Andu, čo ja mám v aplikáciách neskutočne rád, je to veľmi, veľmi praktické, obrovská výhoda proti hraniu na stole. No a tá pravá časť, pravá horná časť, to je vlastne tuna. Ak si ťukneme, tak je to vlastne ponuka kariet, ktoré si môžeme kúpiť a koľko kariet je v doťahovacom balíku, čo je dôležité info, pretože vlastne to je jedna z dvoch podmienok ukončenia hry. Ak si ťukne na to oko s tými panačikmi a hráčmi, tak tu na vlastne vidíme rozpis, kto má koľko bodov za akého boha, takže si vieme robiť prehľad o ostatných hráčoch, že na čo sa sústredujú v strede hry. Tu nás sa samozrejme vieme dostať do nejakého menu, ktoré nám vraví, že sa vráti do hry alebo ísť do menu, začať hru od znova. Prípadne, čo je veľmi praktické, sa vieme dostať hneď do pravidiel alebo aj do nastavení. Ja teraz trošičku tú hudbu mám nahlas, neviem, či vy to počujete, dám si ju trošičku tichšie rovno. Takže to bolo toto tlačítko. No a tak isto tu na tento otáznik je vlastne hneď rýchly vstup do pravidiel, čo je veľmi, veľmi, veľmi praktické podľa mňa. Dobre, tak poďme spraviť ťah. Ja najprv zahrám architekta, takže to je jednoducho kartu, ktorú chcem hrať. Zoberiem myšu, potiahnem ju do stredu a vlastne hneď mi povie, čo mám robiť. Takže môžem tú akciu preskočiť, to je tá ďalšia šipka, ktorá tu prišla, alebo ťuknúť na tlačítko Undo a vybrať si inú akciu, ale ja chcem hrať toho architekta, čiže pohnem sa, mám pohyb 2, ja sa pohnem s mojim kolonistom, kam chcem mať, nie, ja sa pohnem sem a s týmto sa pohnem sem. Dobre, potvrdím, pretože mám pohyb 2, no a teraz vlastne môžem postaviť vlastne nejakú budovu v nejakom meste, no a ja chcem určite Marianu, prečo nie, lebo som východňár. Kto nepozná, tak to je taký odkaz na skupinu Helenine oči a ich pesnička Mariana. odporúčam popočúvať. Dobre, no a potvrdíme ťah a ide na super. Keď som to správne videl, tak zahral architekta, ale bolo to príliš rýchle, čiže na to je výborné to tlačítko presýpacích hodín a tej lupy. Takže áno, hral architekta, čo je fajn, pretože ja by som si celkom rád skopíroval jeho akciu. Takže zahrám diplomata a budem kopírovať jeho akciu architekta, potvrdím, zahrám. A pohnem sa opäť s loďkou aj s týmto kolonistom a vlastne neviem, či vôbec môžem založiť nejaké mesto, pretože nemám tehlu. A vedel by som teoreticky, ak sa pohnem s loďkou dvakrát sem, tak si viem postaviť toto mestečko. Je to tak. Takže potvrdíme. Ide na superovná prefekta, to budem robiť aj ja. No vidíte, že tie body vstúpajú, je to vlastne ten aktuálny počet víťazných bodov, ktoré máme. Kliknem si na ten prehľad týchto provincií, to je to, čo som vám vravil, tu nám ukazuje, kde my už máme naše domčeky, máme v nejakom kastelume, v Mariane máme obidvaja, má tam aj náš super, je to naozaj pre
pre taký veľký, hrubý prehľad super podľa mňa, pretože vám to aj ukazuje tie inactive provinces, to znamená tu na použiť, na túto provinciu použiť tohto svojho prefekta. Čo robím aj ja hrám teda prefekta, no čo? No, poď. On by nám mal dať dve možnosti, ja tam späť, pretože som to robil veľmi rýchlo, čiže buď môžem získať 3 mince a aktivovať všetky provincie, ktoré sú neaktívne, v tomto prípade by to bola jedna, čo nechcem, to ja chcem produkovať určite v nejakej provincii, najlepšie tam, kde mám svoj domček, takže tamto v 5-ke a to mi hneď ukáže, čo by som získal, získal by som 3-krát obilie, čo chcem, takže bum, je to tam. On hral tribúna, to znamená berie si všetky karty na ruku. Ja si ešte zahrám jedného prefekta, pretože chcem tehly, chcel by som tehly. To znamená, zaktivujem túto provinciu, dalo mi to tehlu a dvakrát železo. Čo je fajn, pretože teraz môžem niečo nakúpiť a predať za kupca. To si ale musím najprv pozrieť, že aká je ponuka. Ja veľmi rád hrám na toho Saturna, čiže na toho mám úplne v pohode veci. Hrám rád na Saturna, ale hej, Saturn je fajn. Takže môžem si kúpiť obe, takže najprv idem kúpať karty. Čiže hráme Senátora, ktorý vraví, že môžem kúpiť až 2 karty, to je veľmi jednoduché. Označím si jednoducho karty, ktoré chcem a kúpim ich. A vidím, že mi chýba predsa len jedna surovina, takže ja budem musieť tak či tak najprv zahrať kupca. A to je na tom fajn, ten undo, že to nikto, že sa môžem dostať až na začiatok danej akcie. Čiže hrám najprv toho Mercatora, predám obilie, čiže najprv označíte surovinu, ktorú chcete predať a potom si môžete naklikať, koľko ich predať chcete. Ja nechcem predať všetky 3, chcem predať iba 2, aby som mal aspoň jednu. No a ešte môžem označiť surovinu, ktorú si chcem kúpiť. Ja si chcem kúpiť teda jedno to sukno, je to alebo látka. Takže buy a iba jedno, nie 2. Ak som to teda správne zrátal, áno, ten Saturnus potrebuje 2 tie sukno. Bude to drahé, ale hádam, by sa to oplatilo do ďalšieho kola. On hrá opäť prefekta. Ja, ako som vravel, zahrám Senátora a teraz si kúpim teda jednu kartu Saturna, druhú kartu Saturna. Opäť som to zle zrátal, pretože mi teda 3-krát, tak si kúpim Jupitera, prečo nie? Ani tu si nemôžem kúpiť, tak si kúpim. Tak si kúpim Minervu. OK, takže označím, musím dať nejaký extra poplatok, nejakú surovinu, takže železo. Karty mi prídu hneď na ruku, to znamená, mohol by som ich hrať ďalšie kolo, ale ja zahrám už iba tribúna a získam všetky karty späť na ruku. No a toto by hádam, a potvrdím samozrejme, toto by hádam mohlo stačiť na to, ako funguje hra. Vidíte, že je to veľmi rýchle, veľmi jednoduché a veľmi prehľadné. Takže myslím, že toto by ma malo stačiť na ukážku, ako hra funguje a poďme sa pustiť do hlavného menu a pozrieť si, čo daná aplikácia ponúka. Takže poďme do menu. To vyzerá zhruba takto, no a poďme najprv prejsť rohy daných ponúk, čiže najprv vľavo dole. Klasika reklama na ďalšie hry, takže tu na vám vlastne ukáže táto spoločnosť, aké hry si ešte môžete zakúpiť. Niektoré ste videli na mojom kanále, ako túto trojku, Charterstone, Istanbul a 8 Minute Empire som vám ukazoval. Bol som s nimi aj veľmi spokojný. Naozaj to vedia robiť dobre, čiže ak chcete, tak si mrknite to videjko, no s tým nemám ani nebudem mať Unmatch takisto, ale Stone Age príde v druhom kvartáli roku 2023 a Stone Age si určite kúpim, lebo tú hru mám rád. Takže to je táto ponuka. No tu na v pravom hornom rohu máme 8 ďalších tlačítiek. Prvé 4 ani nebudem rozklikávať, pretože je to, ak ťuknete na Facebook, tak vlastne vás to hodí na Facebookovú stránku Hry Concordia a iba Hry Concordia. To isté sa týka Twitteru a Discordu. Táto obálka je samozrejme feedback, môžete napísať
autorom akýkoľvek feedback k danej hre a aplikácii k nej. No táto ikonka je vlastne prehľad autorov, ktorí sa na danej aplikácii podieľali. Tiež taký štandard si myslím v daných aplikáciách. No, tu nás si môžete pozrieť pravidlá. Čo mne sa veľmi páči na týchto pravidlách je, že to vlastne nie je taká kniha, kde sa musíte kompletne preskrolovať, ale vlastne môžete si tu jednotlivé kapitoly naklikať. To je super pre mňa napríklad, keď po čase začnem hrať túto hru, ma chytí opäť taká nejaká tá Concordia a niektoré maličkosti si nepamätám, tak tu na si ich viem jednoducho a veľmi rýchlo nájsť a dočítať. To je fantastická vec podľa mňa. Aj ľudia, ktorí hrajú hlavne na stole, tak a zabudú nejaké pravidlo, tak si to vedia týmto spôsobom veľmi rýchlo dohľadať. No to ozubené kolečko, asi už viete, sú to nejaké nastavenia, ktoré sú opäť nejaké basic, základné rozlíšenie, pohľad, či už perspektíva, alebo ten klasický pohľad zhora nadol a iné veci, hudba, efekty, plus pár drobností. To myslím, že kto by si už túto hru kúpil ako túto digitálnu verziu danej hry, tak to už by si sám našiel. Tak rozkliknem aspoň to, že aké jazyky daná aplikácia ponúka, nie je ich veľa. Je to angličtina, poľština, francúzština, nemčina, taliančina a japončina. Takže ja ostanem zatiaľ pri angličtine. Takže to boli vlastne nastavenia. No a posledné tlačítko, tie dvierka exit, je ukončenie aplikácie. Tak poďme teraz ešte do posledného bodu danej apky a to je tá hlavná ponuka v strede, čiže ideme z dola nahor. My Collection je samozrejme, ja stále vrajím samozrejme, neviem prečo, lebo je to pre mňa samozrejme. Takže je to vlastne to, čo máte z danej kolekcie, čo sa Concordie týka. Vidíte, že sú tu tri rozšírenia, dve sa už dajú kúpiť, Venúša príde čoskoro. Potom tu máme aj nejaké mapy, Británia a Germania, Egypt a Kréta, no a vlastne tá Gália a Korzika sú zdarma, je to vlastne to, čo som aj vám ukazoval trošku tú Korziku. Takže to je ten prehľad toho, čo máte v danej kolekcii, čiže pre hráča Concordie, ktorý má danú hru hrať, si tam nájde veľa veci. Dobre, online game, tak môžete ísť do lobby a hľadať živých súperov pre danú hru. A samozrejme, predtým si musíte vytvoriť vlastné konto. No a ja čo môžem povedať, tak za každým, keď som to len tak mrkol, aby som vám vedel o tom povedať, tak to lobby je aktívne v tom smere, že stále sú tam nejaké hry. No a ak tam nie je taký zámok, je tu niekde, áno, napríklad táto hra, Tiago, Lucas, Vitor, tu je taký zámok, tak to je súkromná hra. Ľudia, ktorí si to chcú zahrať len pre seba, tak majú nejaké heslo, aby sa im tam nikto do tej hry nevotrel. Tak ak nejaká hra nemá tento zámok, tak sa k tomu vlastne normálne môžete pripojiť, ak označíte danú hru a stačíte na dole vpravo na tlačítko Join. No a vlastne tu je všetko napísané, že koľko hráčov by ste boli 4 zo 6, a nie, sú tam už 4 zo 6, je nastavená na dve hry a tak ďalej. Čiže v tomto bode vám stačí vedieť, že to online menu je aktívne, nie je to ako v nejakých iných aplikáciách alebo digitálnych verziách hier. No, Continue Local Game, tam by som sa vrátil vlastne do tej hry, ktorú som hral. Tuna, ak by ste si danú apku nainštalovali, tak tuna by bol tutoriál za normálnych okolností, ktorý je veľmi prehľadný a naučí vás. Ja som vlastne pravidla vôbec nečítal ku Concordii a hru ma naučil ten tutoriál a bolo to v pohode. Ten tutoriál bol dobrý, naučí hru, čo je veľmi dôležité. No a Local Game, to je vlastne nastavenie nejakej tej hry, ktorú sme aj my hrali, čiže to je ona, tu na ten prvý slot, ja to vymážem, pretože ja tu ďalej nebudem hrať, lebo som to začal zle, no a vlastne máte tu tri voľné sloty a buď dáte dvojitý klik, alebo označíte jeden slot a stačíte tu na vpravo dole na New Game a vytvoríte hru. No, tu sú vlastne mapy, ktoré si môžete vybrať spolu s odporúčaním pre koľkých hráčov dané mapy sú. Môžete to hrať aj v dvoch, ale odporúčanie je tam. A či danú mapu máte, alebo nie. Owned je, že ju máte. Aj. Takže tá Galícia a Korzika bola zdarma. No a tu vidíte, že je to zelené Buy Now. To si môžete dokúpiť a pozrite, koľko ich tam je. Akože naozaj dá sa tam dokúpiť množstvo,
množstvo nových tých map a 3 ďalšie prídu, takže ja si myslím, že ľudia, ktorí majú radi túto hru a nevadí im hrať digitálne, tak sa to vedia celkom pekne vyblázniť. Dobre, tak ja by som, dajme tomu, označil tú Korziku. Ukáže nám to, ako daná mapa vyzerá. Ak by som chcel nejaké pravidlá dodatočné dané mapy, tak tu na v tom otázniku si viem pozrieť. No ja to označím, že áno, že next. No a tu nás sú ešte nejaké dodatočné veci. Ak by som mal rozšírenie Salsa, Venuša alebo Fish Market, tak by som si tam vedel tiež niečo naťukať. Nemám, takže mám zvýraznenú iba base game, základnú hru. No a ja to hrám takto, prejdem, čo to znamená. Takže, ak zakliknem toto pole, tak jednoducho budem vidieť karty mojich súperov. To ja s týmto nehrávam, ale kto chce, môže to takto hrať. Je tu nejaký alternatívny štart, že začínate s 25 mincami, nie so 6, pokiaľ viem. Začína sa so 6, no a toto ja nechám stále zakliknuté, pretože to je to, čo som vám ukazoval, to je to Live Victory Points, že stále vidím, koľko mám ja a koľko mám môj súper. Kto to nemá rád, sú aj takí hráči určite, tak si to tuna vedia odkliknúť, ja hrajem stále. Ja mám rád vidieť, že koľko strácam alebo koľko mám navyše od svojho supera. Nech sa môže viacej snažiť. No a ak to vlastne potvrdíte, tak tu napríjdete do tohto menu. Už tu máte proste napísané, že hráte mapu Korziky, žiadny modul, hráte na víťazné body a viete si tu na vlastne pridať ďalších superov, až 6, samozrejme, bolo by to veľmi, veľmi na úzko, no a viete si nastaviť buď nejakého ďalšieho človeka, ak hráte pri jednom počítači, alebo aj klasicky easy, medium alebo hard, a ak sa vám zdá, že 6 je veľa, tak s týmto červeným tlačítkom toho odpadového koša to môžete vlastne vymazať. No a ak by som dal na start game, tak by sa to celé spustilo. No a to je vlastne všetko z toho, čo ponúka daná aplikácia. Myslím, že vám to stačí a ukáže celkom pekne, alebo som ukázal pekne, čo daná apka ponúka, čiže poďme ešte do môjho záverečného hodnotenia. Takže máme také predstavenie danej aplikácie za sebou, takže čo si ja myslím, že už to bolo tak trošku povedané počas toho hrania, ukazovania. Mne sa daná digitálna verzia hry veľmi páči. Aj z tých hier, ktoré už mám, to 8 Minute Empires, Istanbul a Charterstone, myslím, že je ešte tam, tak všetky tri aplikácie boli za mňa zhodnotené vtedy veľmi dobre. Kto ešte dané videjka nepozeral, tak si urobím reklamu, kúknite na to, ak vás to zaujíma. Bolo to ešte ale v začiatočných časoch môjho kanála, takže trošku ináč to vyzerá ako tie videjka teraz. Ale kto chce, tak si to môže pozrieť. Každopádne veľmi pekne spracované. Neviem, či to bolo z toho môjho videjka tak vidieť, alebo či ste to cítili, ale to hranie danej hry je veľmi intuitívne. Naozaj sa to ovláda jednoducho, nie sú tam žiadne bugy. Tá aplikácia ponúka práve to, čo treba, a síce plynule hranie a hlavne prehľadné hranie danej hry, a síce Concordie. Mňa osobne to presvedčilo o tom, že si stolovú verziu vôbec nemusím kúpiť, pretože je to typ hry, ktorý mne osobne absolútne nevyhovuje, alebo absolútne príliš kruté. Asi by som si to na stole zahral, keby k tomu došlo. Ale táto hra naozaj nie je pre mňa, tieto ekonomické počítačky a optimalizovačky, keď to takto veľmi zhruba takto vysvetlím, nie je môj šialo kávy. Každopádne tú digitálnu verziu som si párkrát vyskúšal, zahral. A to mi pasovalo proste, tá časová úspora bola veľmi, veľmi veľká. Komu by som túto hru odporučil? Či vôbec by som ju niekomu odporučil? Určite áno, ja by som ju odporučil ľuďom, ktorí sa nevedia rozhodnúť, či Concordia je pre nich, tak prečo nie? Treba to vyskúšať. Tu ale musím upozorniť na to, že momentálne v tom čase, kedy robím toto videjko, tak stojí verzia a stolové hry okolo 35 €, samozrejme záleží, kde danú hru kupujete. Na Steame to stálo 19 €, to znamená, ten rozdiel, keď si pozrieme iné tie aplikácie k iným hrám, nie až taký markantný. To znamená, zaplatiť 19 € za digitálnu verziu hry, keď neviete, či vám bude sedieť, je trošku riziko, takže treba do toho Steam ísť aj takto. Každopádne na vyskúšanie, podľa mňa, to sa určite oplatí, pretože na Steame, ak nemáte zahraných viac ako 120 minút a ak daná hra
nebola kúpená pred viac ako 2 týždňami, tak vlastne dostanete peniaze späť a za tie 2 hoďky určite tú hru vyskúšate dostatočne, aby ste vedeli, či je pre vás, či nie. Čiže to len tak, tak na okraj, takže pre týchto ľudí to odporúčam. A či to ja odporúčam, alebo odporúčal by som pre hráčov, tvrdých hráčov Concordie, je to veľmi subjektívne, čo teraz poviem, pretože ja sám nehrávam Concordiu a ako vravím, ani na stole som ju ešte nikdy nezahral, ale ja si myslím, prečo nie, kto nemá problém hrávať digitálne. Napríklad má problém zohnať partiu ľudí na jednu partičku, tak ja tam absolútne problém nevidím. Buď si zahraj proti najťažším kajíčkam, keď je ten daný hráč veľmi dobrý v danej hre, tak ako som ukázal ten online priestor a v tie partie tam proste ten daný hráč nájde a prečo si nezahrať aj proti ostatným hráčom sveta a trošku tak zmerať sily. Čiže za mňa áno, ja si myslím, že áno. A videli ste, že tých mábie tam neurekom dajú sa dokúpiť, čiže kompletný produkt, čo sa týka všetkého vývoja, grafiky, hrateľnosti a vlastne v tom ako taký pekný balík, proste fakt pekný, kompletný produkt. Tá cena, ako som spomínal, tých 19 eur, z môjho hľadiska je to dosť peňazí. Samozrejme je to dosť peňazí, ale za to, čo tá hra ponúka, je to opodstatnený peniaz. Tak to sformulujem. Pokiaľ viem, tak mne nie je známa žiadna platforma, kde by sa dala táto hra hrať, ako napríklad Yukata, Bojtežu, sa to vyslovuje, neviem, alebo Board Game Arena. Tabletop Simulator nesledujem vôbec, lebo tá platforma mi nevyhovuje absolútne, pretože z môjho pohľadu to vlastne robí digitálnym hraním ťažším, takže preto za simulátor vám neviem povedať, ale čo viem, tak Concordia nie je nikde digitálne, takže myslím si, že táto aplikácia je fajn, super a myslím, že už sa trošičku opakujem a točím sa do kolečka, takže takto to aj uzavriem. Za mňa určite odporúčanie. Napriek tomu, že pre mňa táto hra nie je, vrátil som ju sám, alebo snažím sa ju vrátiť späť, ale ja som zahral viac ako 120 minút. Ale pokúsiť sa treba. Takže tak. Ľuďom, ktorí sa nevedia rozhodnúť, či áno alebo nie, budem dúfať, že toto videjko týmto ľuďom pomôže. Snažil som sa opäť držať to digitálne predstavovanie hier trošku kratšie, aby som vás tým veľmi nenudil. No a vlastne, čo bude obsahom ďalšieho videjka, viem, že ten február som trošku odflakol, boli to iba 2 videjka, naozaj som toho mal celkom dosť, čo sa súkromia týka. Od marca by to opäť malo byť v tom sľubenom režime 3 videjka. Nová hra alebo nové predstavenie hry bude určite, alebo teda dúfam, že to aj tak dopadne, ale chcem vám konečne ukázať jeden playthrough hry Marvel Champions na úplne základnej úrovni so základnými deckmi, žiadne veľké veci, ale chcem, aby ste videli, ako sa tá hra true solo, samozrejme v mojom prípade, keďže som solokový kanál a kanál, ktorý predstavuje digitálne hry. Potom sa opäť dostanem k Spirit Islandu, budem pokračovať ďalej vo svojom seriáli s ďalším duchom, to je druhé videjko. A tretie videjko sa neviem rozhodnúť, premýšľam, že vám ukážem nejakú veľkú hru a neviem sa rozhodnúť medzi tou už dávno sľubenou Galaktikou alebo dávno sľubeným BIOS Genesis. Je to tak, BIOS, Genesis, a tam proste, kde človek vytvára život. Takže ten BIOS, bude to, hej, je to Genesis, áno. Takže medzi týmito dvoma hrami veľkými sa neviem rozhodnúť. Možno námet pre vás, kto vôbec došiel až sem v tomto videjku, mi napísať, čo by ste videli radšej. Solo, BIOS, Genesis, alebo Solo, Galaktiku. To bude také dlhé video, tam si nechám čas aj na pravidlá, na celé playthrough. To bude videjko určite na 2 až 3 hodiny, neviem to ešte takto úplne odhadnúť, takže tak. Dajte mi vedieť, budem čítať každý jeden komentár. Takže to by bolo toto videjko k digitálnej adaptácii hry Concordia. Na záver už klasicky ďakujem všetkým, ktorí dané videjko pozreli, ktorí dali like, ktorí majú odber. Ja som za to veľmi vďačný a dúfam, že mi zachováte naďalej priazeň. Prajem vám veľa radosti z hrania stoloviek a vidíme sa na budúce, keď bude Východňa opäť baviť stolky. Čaute!